Ahojte, dnes som si pre vás pripravila pár cvikov zameraných na krčnú chrbticu. Na začiatok si ju trošku rozhýbeme. Urobíme úklony, predklony, rotácie a krúženie v prednom oblúku. Ak cítiš stuhnutosť, bolesť, preťaženie v tejto oblasti, prípadne máš bolesti hlavy, nepríjemné pocity v horných končatinách, vyskúšaj si zacvičiť tieto cviky. Taktiež je vhodné cviky zakomponovať do hodín telesnej výchovy, prípadne si vybrať 1 až 2 cviky a zakomponovať ich do telovýchovnej chvíľky. Prvý cvik bude dvíhanie ramien. Zvolíme si polohu v sede na stoličke, fidlopte alebo v kľaku. Panvu máme podsadenú a s nádychom ťaháme ramená k ušiam čo najvyššie. V tejto polohe zotrváme 5 sekúnd a s výdychom ich spustíme nadol. Tento pohyb opakujeme 6 krát. Pri všetkých cvikoch počas výdychu napíname alebo sťahujeme brušné svaly, sedacie svaly a medzilopatkové svaly. Snažíme sa napnúť svaly medzi lopatkou a chrbticou a ako keby pritiahnuť lopatky k sebe. Druhý cvik bude podobný, len ramena budeme spúšťať na striedačku. S nádychom dáme obe ramená hore a s výdychom jedno rameno spustíme čo najnižšie, zotrváme 5 sekúnd a s nádychom ho dvihneme späť hore. Opakujeme 6 krát na každú stranu. Ďalší cvik je izometrický pohyb krčnej chrbtice bez posunutia hlavy dopredu. Poloha je zase v ľubovoľnej forme sedu. Prsty na rukách si prepletieme, položíme na čelo. S výdychom hlavu jemne zatlačíme do dlani. Ako z názvu vyplýva, má to byť len tlak dlani proti hlave. Nedochádza k žiadnemu pohybu hlavy. V pozícii zotrváme 3 sekundy a s nádychom uvoľníme. Dávame pozor, aby sa nám ramená nezdvíhali. S výdychom zase napneme brušné svaly, sedacie svaly, medzilopatkové svaly. To bude platiť dnes pri každom cviku, takže si to zapamätáme. Tento cvik opakujeme 6 krát. Keď máme, urobíme to isté, len bez posunutia hlavy dozadu. Prsty si prepletieme, dlane dáme na zátylok a znova výdychom tlačíme hlavu proti dlaniam bez akéhokoľvek pohybu hlavy. Opakujeme taktiež 6 krát. Piatým cvikom bude predsun a retrakcia hlavy. S nádychom urobíme predsun a s výdychom zatlačíme hlavu späť. Urobíme si tzv. Druhú bradu a v tejto polohe zotrváme 5 sekúnd a za s nádychom urobíme predsun. Nádych predsun, výdych dvojitá brada je jedno opakovanie, opakovanie urobíme zase 6. Nasleduje predklon hlavy.
Ruky si dáme zas na zátylok, urobíme nádych a s výdychom urobíme pekný oblúkovitý predklon. Hlavu sa snažíme priblížiť čo najviac k hrudníku a v tejto polohe zotrváme 5 sekúnd. A s nádychom sa vrátime späť a pohyb dokončíme miernym dotlačením lopatiek k sebe ku chrbtici. Toto napätie nie je viditeľné, skôr sa jedná zas o také napnutie tých svalov, ktoré musíte precítiť a nasmerovať tlak do toho miesta medzi lopatky a chrbticu. Siedmy cvik, ktorý si ukážeme, je písanie. Je to jednoduchý cvik, ktorý je aktívnejší a pre deti zaujímavejší. Môžeme sa postaviť alebo ostať sedieť a píšeme 8 až 10 slov písaným písmom. Ak sa neviete rozhodnúť, aké slova budete písať, zvoľte si číslo od 1 do 10 ako ja, alebo napíšte mená rodinných príslušníkov alebo hocičo iné. Píšeme väčším písmom, aby sme robili čo najväčšie pohyby, ale dávame pozor, aby sme pohyby vykonávali len hlavou. Nezapájajú sa ramená, trup a podobne. Prechádzame k cvikom na žinienke. Ľahneme si na chrbát, driekovú chrbticu pritlačíme k podložke. Keď to nedokážeme, pokrčíme kolena a podsadíme pánvu. Lopatky, ramená, horné končatiny sú ako keby prilepené k podložke a budeme robiť zase výdychom dvojitú bradu do podložky. V tejto pozícii zotrváme 5 sekúnd a nádychom uvoľníme. Opakujeme 6 krát. Výdychom napíname brušné svaly, sedacie, ale to už viete, len to nezabudnite. Predposledný 9. cvik je rotácia hlavy. Ľahneme si na brucho, čelo si dáme na dlane a s nádychom vytočíme hlavu do strany, očami sa pozrieme hore na strop. Trošku zotrváme a s výdychom sa vrátime späť. Robíme 6 opakovaní na každú stranu.
A ideme k poslednému 10. cviku. Zober si feedloptu alebo stoličku, kľakni si na podložku, ruky polož na feedloptu a s výdychom rolujeme feedloptu dopredu. V tejto pozícii zotrváme 3 sekundy. Brucho napneme, aby nám neprepadla drieková chrbtica, ale hrudnú krčnú chrbticu a hlavu úplne uvoľníme. V tejto polohe zotrváme 3 až 5 sekúnd a s nádychom sa vraciame späť. Robíme taktiež 6 opakovaní. Ďakujem, že ste si dnes spolu so mnou zacvičili, vyberte si pár cvikov a venujte im nejaký čas ráno, hneď po prebudení, alebo v práci, keď dlhodobo sedíte, alebo hoci kedy inokedy. Majte sa a teším sa na vás pri ďalšom videu.